spal som asi 5 hodín, takže neručím za to, že to bude vtipné a smutné a neviem čo všetko, proste Rišo to nejako zedituje a tak bude, takže vopred hovorím, je to Rišova vina. Hej, počul si, že skauti si stále idú na Dobre, výklade? on v skutočnosti asi nejak nikoho zrovna nezaujíma, čo sa tam hovorí, nejaké zbytočné veci. Tieto zábery sú rok a pol staré, čo je trošku nejako chýbajú zábery a nejak to proste nebolo dobré, ale som si povedal, že jak idú Vianoce, tak dostriha si vianočný zázrak sa stane a stíham to určite. Ja viem spievať, čuj ma, znaj ma. Ak by si chcel zničiť môj sveter, drž ho za niť, kým kráčam preč. Videj, chcete s niečím pomôcť? Sveter, Ešte niečo? červené slipy. To bude 6,57 €. Ďakujem. Ohniem ide, je preč, baba, kto ja myslím, klesám a zomriem. Ak by si chcel zničiť môj sveter, drž ho za niť, kým kráčam preč. Rozmotám sa, už budem nahý. Ležím na podlahe, som odrobený. Vyzeráš jak handra, čo sa suší. Ak by si chcel zničiť môj sveter, drž ho za niť, kým kráčam preč. Rozmotám sa, Mám nový predkamerov, mám nový vtip. No takže chceme počuť. Čo robí ekonomicky vzdelaný nekroman? Vyvoláva peniaze. Či nie, ja som videl. Pokazal som to. Čo robí ekonomicky vzdelaný nekroman? Vyvoláva cenu. Dobre, to už dáva zmysel, ale vyvoláva peniaze.